Kiska, čo by si povedala na to zarobiť si 20 eur? Berem. Potrebujem, aby si sa prezliekla za Madonu. Kiska. Však sa na ňu trochu podobá. Kiska. Myslíte? Nie, tú spevačku. To je ako karaoke? Nie, aby si ju robila pred Krakenom. Ja žiadne prasačiny robiť nechcem. Ale nie sú v tom žiadne prasačiny. To je šialenstvo. Na prvé počutie to znie šialene, ale je to úplne jednoduché. Prezlečieme Gisku za Madonu a naložíme do limuzíny. Ona príde, Kraken si s ňou urobí selfie, ju akože rozbolí hlava a odíde. No ale aj na druhé počutie to znie ako šialenstvo. Ale je to veľmi jednoduché. Za 5 minút je vymalované. Kraken bude v takom strese, že si nemá šancu nič všimnúť. No, keď myslíš, napokon, aj keby, čo môžeme stratiť, však? Iba prídeme o robotu. Ale prosím ťa, nekuvikaj, k tebe sa to nehodí. Ale... Tak čo, Giska, spravíš to? Ale ja neviem po anglicky. Ale ty nemusíš nič hovoriť, len hello. Hello. No, vidíš, ako ti to ide. No? Tak, hej. No. Dobre, potrebujeme namaskovať Gisku. Falošného manažéra, ochránku a limuzínu. Ľudí zženiem ja. A je limo. Ale kto nám namaskuje Gisku? Tak to viem celkom presne.